Zajebte ho! Tri, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Hej, ja som tu anonsiar, dobre? To je chujavina. Nie, takuj. Spravím s tým. Poď si tu dorazila sa. Kto to tam lieta, už zomrí. Poďme spolu lietať. Nie, je to Yogi. Vaja! Vajaš. Auto pálí. To bude tá kvapavka. Tam? Koľko vás tu je, vy zmrdí? Veľa. Také smrti. Netrafím sa proste. Oh my god. Dani, Toto ani neviem, jak sme dali. prosím. Čo si ty? Krásne sme to dali, lebo sme dobrí. Dobre. Cik pauza. Kto všetko pozerá Rúža pre nevestu? Ja. Okrem teba. Ja nie. Ale viete, jak teraz v poslednej epizóde sa márovali? Normálne také fajty, jednej tam krvácal nos. Na zdravie. Davičko. Koko, ty si... Hlava mu len trčí, kokotovi. Fú, to ako mi rozprávaš? Oh! Tak kto si to užíváš tak moc? No. Veďka, ja som papol. 18, približne. Takto snajperino, Lenka. What? Na zdravie. Cheers. Toto je toto. Oh! Zabil. No? Trend, poďme pečko. Do piči. Piti. Piti boha. Shit, ja som si extrémne zväčšila chat. Taký, že gigachat. What the fuck? Tak normálne debata v čete a tam nejaká vulgárna mladá dáma Zapatý kokot. Tak ja už neviem. Boha, to čo tu už máte? No jasné, že idú kempiť. No jasné. Do piče aj s gondolou. Ty čo ma tu pálíš? Dobre som ti nájde. Ty si takto ušiel, ty hajzel. Zajebte ho! Na ňoho. Tam utekáš. Jesus, aký škrek. Koľko vás tu je? Bože, uskáka na vrejta. Yogi, umri. Né. Tebem ti bola. Také hlavy som tam rozdal. Danka, ne? Iris, Danka! Normálne si to budem brať osobne. Čo sú tieto? Čo to lesuje? To čo sa deje? Ja neviem. Ale no. Danka. Ja som sa zabil sám seba. Danka? A už je padla. Ja neviem, kam si išiel. Ale pekné. GG. Pekná na záver. Tak na budúce pri ďalších. Ďakujem. A máte sa dobrú nocku. Kvapavka.